som ťa nevidel. Paľo, čau, usmej sa. Kam ideme, Paľo? Dobre? Do rotundy. Čo tam? Čo v rotunde sa bude diať? Rumik. Rumik? Rumik. A ešte jeden pasažer tam nás čaká. Tomáško. Tomáško. Vyzdvihneme Tomáška. Čau Tomáš. Čau Tomáš, ideme po teba. Hneď sme tam, len či tam budeš ty. Cesta bude. Krátka. Tam je si Rumik asi bez teba. Čau hore. Pracuje. Tomáš pracuje, aj keď nemá pracovať. Dodatok vlastne. Slnečko nám vychádza. Trošku hore to bolo extrém. Ale... My sme pretekári, ne? Sever a teraz pôjdeme na juh. A dúfam, že tam nebude hmla. Táto hmla ide čo je od nás preč, čo najďalej. Plná pazar. Makes me smile. Yes, we're going through some stormy weather. That's the fact we still move together. 'Cause I know we'll find the light on the other side. 'Cause we'll be just fine. Woo! If we take all our time. Môže vypiť, môže si dať akúkať čajík. A
A si mal tie orechy zapekané? Hm? Zapekané orechy. A 12 hodín, no aj močím vo vode. Hej, 12 hodín vo vode sú. Ale ide šťať. Jaká pesnička? Čo? Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.